Areál Strelnice pod Veterným mlynom sa v sobotu 21. apríla stal dejiskom ďalšieho ročníka súťažného podujatia pod názvom Holícka líška. Organizátorskej úlohy sa opäť ujali členovia domáceho športovo-streleckého klubu. Bezproblémový priebeh, presnú mušku a čo najlepšie výsledky prišiel súťažiacím zaželať aj primátor Zdenko Čambal. Svoje umenie prišlo predviesť 31 vyznávačov športovej streľby z Holíča a okolia i vzdialenejšieho regiónu. Súťažilo sa v malokalibrovom štvorboji v disciplíne redukovaná líška, srnec, kamzík a diviak na 50 metrov bez opory s pevnou i voľnou oporou. Celkové prvenstvo si vybojoval Štefan Flux mladší z Chropova. Zo 400 možných nastrieľal 396 bodov. To je vždy prekvapenie, pretože nie je to len o tom, že idem a vyhrám. To človek sa musí snažiť, to nepríde len tak samo, takže treba zabojovať vždy. Vždy je tam tých pár strelcov, ktorí dosahujú naozaj veľké výsledky, takže vždy je nejaká konkurencia. Takže hovorím, vždy sa treba snažiť, nie je to len tak. Bola nejaká špeciálna príprava? Bohužiaľ nebolo toľko času, takže vôbec nebola až taká. Takže o toto bolo viac prekvapenie. 100 bodov som získal vlastne na liške a na kamzíkovi. Na srncovi tam to bolo troška slabšie a samozrejme najťažšia je vždy posledná položka diviak a tam to vlastne ten vždy rozhoduje. Takže ten bol najslabší v podstate. Druhú priečku s nástrelom 389 bodov obsadil Peter Šurek mladší z Holíča. Ako tretí skončil Jan Uhrinec z polovníckej spoločnosti Kbeli so ziskom 388 bodov. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili Štefan Flux starší a Boris Vyskoč. Pohárovým ocenením odmenili organizátori aj Miriam Šmídovú, ktorá so svojimi mužskými súpermi súťažila ako jediná ženská účastníčka.